Čo by ste povedali na 86 metrov štvorcových vášho životného priestoru v centre Piešťan, ktorý si môžete prerobiť podľa vášho vkusu a vašich štandardov? Pozrite si tento priestranný trojizbový byt v tehlovom dome, minútu chôdze od mestského úradu, gymnázia, kina, kolonády, pošty aj slávneho piešťanského mestského parku. V troch veľkých a presvetlených izbách sú pôvodné drevené parkety, okná izieb sú orientované na východ a na západ. Vstupná hala poskytuje viacero možností využitia, od úložného priestoru až po drobné zmeny dispozície bytu. Kúpeľňa, špajza aj WC sú odvetrané oknom. K bytu prislúchajú dve pivnice v suteréne a samotný byt je na príjemnom prvom poschodí. Ak vás tento byt s kúpeľným šarmom zaujal, zavolajte mi a dohodnite si termín obhliadky.